To vám bude lepší jako na jiské, pan Zurik. Děkuji, pan doktor. Ako se máš, Karolko? Nič moc. Zdroj zápalu srdcového svalu se vám zatiaľ nepodarilo nájsť. Čo je dosť znepokojujúce vzhľadom na to, aký máte stav. To už je to, pan doktor. Vidíte, já jsem vám to hovorila. Zlomené srdce jako vyšité. Prd zlomené. A čo ti je potom? Ale vím já. Je toho na mě už jako si moc. Mám to plné zuby života, tak... Ako můžeš takto rozprávať? Víš, jaké je to škodlivé? Musíš myslieť pozitívne. Preto všetkým je škodlivé to vaše pizúkanie o psychosomatike, pani Malinská. Áno, tak kolega. A nie, nie, pani má možno pravdu. Syndrom zlomeného srdca jsme vylúčili. Tak... Pán Zurik sa neustále sťažuje, že má toho plné zuby. Možno je to naozaj psychosomatické. Tie zuby. Ivanka? Objednajte rentgen zubov. Pozrieme sa tuto pánovi na chrup. Jasné, pán primár. Vidíte? A vy ste mi neverili. Psychosomatika je vážna vec. Musíte si to poriadne naštudovať. Spím.